Takže neviem, čo konkrétne z toho, lebo zdravá strava nie znamená, že nejete meso, ale zdravá strava sú štyria najväčší škodcovia v rámci zdravia, a to je číslo jedna sú cukry jednoduché, a tam patrí aj veľa ovocia, keď jete. Číslo dva sú mliečne výrobky, všetky. Číslo tri je meso a číslo štyri je biela múka, a nekvalitná sol, nekvalitný olej, čiže to je taká štvorka nežiaducich nekvalitných potravín, a tam sa treba pozrieť, že čo tí ľudia v tom jedálničku majú. Ale ja som zatiaľ nestretol Inda, ktorý by bol dôkazom toho, že to tá zdravá strava funguje. Ajurveda je obrovský funkčný liečivý systém, lenže to, čo sa bežne dneska prezentuje ako ajurveda, vôbec nie je, lebo to sa len tak ako hrá, aspoň to, čo som videl v Československu, že sa prezentuje. A v rámci Indie, aj v rámci jogy, to, čo som ja videl, tak tam chýba ten dynamický pohyb, ktorý je jeden z kľúčových pilierov, to, čo som spomínal v niektorej časti dnešnej relácie, že na to, aby ste boli zdraví, musíte správne dýchať, to vám zabezpečí yoga, alebo qigong, ale musíte mať kvalitné jedlo a vodu, čiže nesmie tam byť štyria zlodeji, ktorých som menoval. Číslo 3, musíte mať dynamický pohyb, to znamená optimálne 3-krát do týždňa hodinu sa zadýchať, spotiť, alebo každý deň 15,5 hodinu. A samozrejme k tomu pohybu musíte mať aj adekvátny relax, lebo ak budete 8-krát, 7-krát do týždňa cvičiť 4-5 hodín a nebudete mať šance regenerovať. No a štvrtá vec je mysel, to znamená robím to, čo ma baví, fascinuje, rozvíja, robí šťastným, a vtedy máte všetky piliere a vtedy budete zdraví a vtedy to bude fungovať. Takže neviem, čo konkrétne z toho, lebo zdravá strava nie znamená, že nejete meso, ale zdravá strava sú štyria najväčší škodcovia v rámci zdravia, a to je číslo jedna sú cukry jednoduché, a tam patrí aj veľa ovocia, keď jete. Číslo dva sú mliečne výrobky, všetky. Číslo tri je meso a číslo štyri je biela múka, a nekvalitná sol, nekvalitný olej, čiže to je taká štvorka nežiaducich nekvalitných potravín, a tam sa treba pozrieť, že čo tí ľudia v tom jedálničku majú. Ale ja som zatiaľ nestretol Inda, ktorý by bol dôkazom toho, že to tá zdravá strava funguje. Ajurveda je obrovský funkčný liečivý systém, lenže to, čo sa bežne dneska prezentuje ako ajurveda, vôbec nie je, lebo to sa len tak ako hrá, aspoň to, čo som videl v Československu, že sa prezentuje. A v rámci Indie, aj v rámci jogy, to, čo som ja videl, tak tam chýba ten dynamický pohyb, ktorý je jeden z kľúčových pilierov, to, čo som spomínal v niektorej časti dnešnej relácie, že na to, aby ste boli zdraví, musíte správne dýchať, to vám zabezpečí yoga, alebo qigong, ale musíte mať kvalitné jedlo a vodu, čiže nesmie tam byť štyria zlodeji, ktorých som menoval. Číslo 3, musíte mať dynamický pohyb, to znamená optimálne 3-krát do týždňa hodinu sa zadýchať, spotiť, alebo každý deň 15,5 hodinu. A samozrejme k tomu pohybu musíte mať aj adekvátny relax, lebo ak budete 8-krát, 7-krát do týždňa cvičiť 4-5 hodín, a nebudete mať šance regenerovať. No a štvrtá vec je mysel, to znamená robím to, čo ma baví, fascinuje, rozvíja, robí šťastným, a vtedy máte všetky piliere a vtedy budete zdraví a vtedy to bude fungovať.